keby išla po ulici, tak sa za ňou neotočím. Tak som to myslela, ale v dobrom, nie v zlom. Asi aj súhlasím s Norikou. Možno sa chcela zabaviť, alebo odísť chcela od toho tretieho muža. Určite už má dosť. No a ja nosím roztrhané, ja som stará. Ohoho, aj šarika. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.